Moje kamošky ma požiadali, aby som im pomohla s fotením. Stretli sme sa na zastávke, ale skôr som bola ich mentálna podpora. Tu sme sa smiali na tom, že náš milý Nikol, keďže introvert, si pýta Instagram. Tak toto vyzerá, keď nemáte žiadne nápady a máte ADHD. Keďže sme boli unavené a hladné, tak sme sa rozhodli ísť do McDonaldu. Po ceste nám kamarátka hovorila jej story time, ktorý bol dosť trápny a dosť sme sa na tom nasmiali. Môžete vidieť moje kamarátky, ktoré sú mentálne už úplne niekde inde. A náš introvert to s nami už nedával potom. Babi sa potom chceli zastaviť ešte potom v knihkupectve. Rozlúčila som sa a išla som domov za bratom, keďže sme sa dohodli, že pôjdeme spolu von. Sa brat na mňa urazil a potom mi robil schválnosti ako toto. Tu som ho ešte navigovala, že sme niečo chceli urobiť, ale nevyšlo to, takže je prd z toho. Teraz vám poviem taký menší story time. Ku koncu sme išli do starej železničnej stanice, narazili sme tam na bezdomovkyňu, navzájom sme sa nejak tak vystrašili. Tu už vidíte zábery, keď už sme tak nejak vychladli a o tomto mieste nám povedala dosť veľa zaujímavých vecí. A ak vám tento príbeh prišiel vtipný, tak mne vôbec nie a ja sa s vami lúčim. Plus babi poslali fotky, takže vpravo máte ich Instagramy, ale môj nie.